Sme tu, lebo včera v noci sa stala vražda. Vražda. Koho zabili? Strážnika. Hľadáme sériového vraha v oblasti obývanej kriminálnikmi. Nebude jednoduché odlíšiť ho od tých ostatných. Vrah mohol byť bezdomovec. Zdá sa, že žil v budove vedľa tej, kde napadli strážnika. Roy by nevinným ľuďom nikdy neublížil. Kde sa naučil tak profesionálne zabíjať? Čo potrebujeme? Potrebujeme šťastie, aby urobil chybu. Myšlienky vraha v pondelok o 20:10 na Wow.